¿Y kedy? Teraz zakončenie, ktorým si musel poradiť Michal Trnovský. Z toho posiela prudké centre, ale strelu toto samozrejme úplne pozícia nebola na kvalitný center, áno. A Trňo, napriek tomu, že tam protestoval medzičasom, Humene veľmi rýchlo rozohralo a toto bola príležitosť, po ktorej sa nemala offside. Pokračuje teda príležitosť. Opäť sa Humene dožaduje pokutového kopu, teraz tam ale pravdepodobne do tváre. Polievka centruje pred bránu. Tá zrazená, to bol Ľupta, ktorý vyskúšal strelu. Tam veľmi odvážne. Ale aktuálne i v hlavnej tribúne, kde by mali byť nové šatne, alebo vynovené šatne, Baumgartner nedokázal znova prestrediť Jurakoviča. Až teraz sa dostala Skalica do šance, ani z tohto nebol gól. Baumgartner nepretlačil sa do zakončenia, teraz ešte prichádza hlavička. Si obrana hostí, konkrétne Matúš Malý, ale pozor, opäť na domácich hráčov, Chovanova strela a brankár hostí musel končekmi prstov vyraziť túto loptu. Erik Gujrak. Teraz okamžite na Puchovčanov, ktorí sa znova dostávajú do pokutového územia. Toto je dobrá možnosť a Veselinov radšej takto loptu. Ale Trebišová loptu. Opäť Ilinio. Jeho center predlžuje Krajňák, ešte tam naskakuje Rypák, ale Veselinov vyškriaval túto loptu. Zíme na ťahu sú teraz Šošoni. Javorček. Javorčeko centeru smeruje na hlavu zakončujúceho Timoteja Jambora. Na druhej strane sa ukázal. Ďalej. A stále Bardejov môže pokračovať, Čano. Ale chýba teraz presná príhrávka. Napokon prišla krásna strela Filipa Maníka a da... Po dlhej dobe 3 body. Učiak bol, po ňom Dejan Dražič. Ešte ďalší strelecký pokus, ktorý kryje Erik Ďurákov.